Čaute, tu je George a vítajte pri ďalšom randomáči. Práve je moment za 10:30 ráno a ja sa tu prechádzam po Nitre. Prečo nie? Tu je so mnou aj Garda, tu je bratranec, tu je sesternica. Tá si tam popíja kofolku. Sestra. Zase som povedal sesternica. Bože moja, neviem, kto je so mnou. Takže, práve sme pri mlynoch, pretože tu čakáme na jeden odvoz. Ten odvoz je bratranec. Keďže žiadne autobusy už nejdu, tak sme to museli takto vyriešiť. Ale nesťažujem sa, podľa mňa pohode systém. Dúfam, že tu nekračujú žiadni ľudia. Inak by som to asi netočil. To je inak výhoda, nikto tu teraz nekráča, pohoda. Jedine šoféry idú, ty si pomyslia o mne, že som nejaký hotentot. A nevadí. Tak, pozriť sa. Mlyny, parada. Ktoré budú už asi zavreté. Takže ideme práve cez prechod. Takže moment, moment, snad ma vidíte. Aha, policia. Stále ma nezatknú. Dobre. Ja, inak to som zabol povedať. Boli sme v kine, na filme Marťan. Boli sme na tom v 3D. Ľudia, kvalitka, určite na to choďte, pozrite si to. Mega film. Ja som inak hneď tušil, keď som si kupoval knihu, že z toho raz bude film a že to bude super. A aj bolo. Fakt úplne som rád, že som na tom bol. Jaj, no všetko tu zavrete, ty kokos. A ja som hlany. Ale nie, nie som, však som zjedol polovicu popcornu, vypil som dve koly. Normálne, moje brucho to nezvláda. A niečo tu cinklo, dúfam, že sa to nevyplo. Zase, ty sa nerehoc. Taká škoda radosná, dúfam, že ma vidíte, kurník. Lebo sú tu ako, neonov je tu jak nasratých, ale neviem, či ma bude vidno. Tak, tam prechádzajú aj nejakí ľudia. Tuto aha, batinky šeláke. Počkajte, krivo som to natočil a šaty, okay. Si kúpim asi. Tak, no čo vám ešte tak poviem. Chcel som to inak teraz tak aktuálne natočiť, že čo robíme. Keďže všetky už zamknuté, všetky obchodné centra, aj Max, aj mlyny asi budú. Všetko ľudia. Takže tak, no dobre, to budeme asi pomaly končiť. Normálne som nabral odvahu točiť, aj keď ma vidia ľudia. Wow. Dobre, tak snad sa vám tento randomáč páčil. Pokiaľ áno, tak budem rád za like a vidíme sa v ďalšom videu. Dovtedy sa majte. Ahoj. Pozdravte. Tak a ty? No, pekne.